komediálnom sitcome Ministri nosí skvelý herec Rišo Stanke vojenskú uniformu. Úloha ministra obrany mu padla ako uliata a maniaka na vojnu hrá bravúrne. Je to poľský špion. No jasné, veď sa pozrite, je tu 2 týždňa aj s cestou a podarilo sa mu kompletne fyzicky položiť vládu. Aj vy ste si položili otázku, prečo dostal úlohu ministra obrany práve Rišo Stanke? Tak je to zase postava, ktorá ponúka v našich zemepisných šírkach dosť veľa vtipných situácií, takže možno aj preto. Tak ale zasa mohol byť ministrom zdravotníctva alebo predsedom vlády. Ja už teraz asi tuším, prečo práve Rišo. A dozviete sa to aj vy. Áno, mám vojenskú katedru na vysokej škole. Čiže, no, tak to však bolo, no. Áno. VŠMU a ešte aj toto všetko. No, tak tam každý týždeň, 2 roky chodili raz do týždňa na vojenskú katedru, ale vysoká škola muzických umení, aj výtvarných umení, boli sme vlastne lapiduchovia, akože ošetrovateľe, takže sme mali zdravotníckú výcvik, ale mali sme popri tom aj strelby a také tá zborka, rozborka, samopalu a všetky tieto veci. A hoci komediálny sitcom Ministri o fiktívnej politickej scéne u nás, vedel by si Rišo vôbec ešte ako minister obrany napríklad zastrieľať? Strieľať, no tak priznám sa, že už som asi od tej vojny nestrieľal, ale tak možno by som, ak by som bol veľmi nútený, tak by som niečo vystrelil, ale dúfam, že nebudem k tomu prinútený. A to dúfame aj my. Erika Barkolová, Televízia JOJ.